Štúdium muzeológie je ideálny odbor pre každého, kto má pozitívny vzťah ku kultúrnym pamiatkám, či už hnuteľným alebo nehnuteľným. Ponúkame štúdium bakalárske aj magisterské. Uplatnenie študentov je v múzeách, galériách, na takých pracoviskách ako Archeologický ústav SAV, Pamiatkový úrad Slovenskej republiky, v štátnej správe. Zo života na katedre môžem spomenúť výstavnú činnosť, stála expozícia archeologických nálezov. No a v neposlednom rade je to aj odborná činnosť našich študentov, ktorí v rámci svojich záverečných prác riešia odborné problémy priamo na pôde múzeí, alebo povedzme v poslednom čase veľmi úspešne sa rozvíjajúca študentská vedecká konferencia, či už na pôde našej katedry, alebo aj na medzinárodnej úrovni. Našu katedru nájdete v budove Filozofickej fakulty na Hodžove.